Kroje, hudba, piesne, zvyky, tance a ľudové nárečia prilákali veľa divákov na Dobec Lubina do amfiteátra Roh, kde sa pod záštitou predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku konal už 4. ročník podjavorinských folklórnych slávností. Dňa 7. mája sa konal 4. ročník podjavorinských folklórnych slávností. Chcel by som poďakovať pánovi starostovi obce Lubina za pozvanie na toto podujatie, ale hlavne by som chcel poďakovať za to, že sa venuje ľudovému folklóru, za to, že udržuje tradície folklóru v obci a aj za to, že založil vôbec tento podjavorinský folklórny festival. Myslím, že je to veľmi dôležité, aby sme a v Európe nestratili svoju vlastnú identitu a práve takýto folklórny festival je to symbolom toho, čo Slováci majú radi. Slováci sa vyznačujú tým, že aj v časoch ťažkej poroby maďarizácie si dokázali udržať svoju kultúru, svoje ľudové piesne pri práci si spievali a myslím si, že to im takisto pomáhalo v tom ťažkom období a je našou povinnosťou tieto tradície udržať a rozvíjať. Toto je 4. ročník podjavorinských folklórnych slávností, ktoré organizujeme v spolupráci s Trenčianskym osvetovým strediskom a pod záštitou pána župana inžiniera Jaroslava Bašku. Organizujeme to samozrejme s mestom Stará Túra a obec Lubina. Amfiteáter je znovu obnovený, alebo teda snažíme sa ho dať do poriadku a dúfam, že behom pár rokov, ktoré nám ešte zostávajú, že ho dáme do stavu, ktorý bol pôvodne pri jeho výstavbe. Pracujeme na rôznych úsekoch a jedným z úsekov sú i folklórne tradície, tak sme veľmi radi, keď nás oslovil pán starosta obec Lubina, mesto Stará Túra, teda a my sme spoluorganizátori a tým pádom sa to koná pod záštitou pána predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja. Trenčianske osvetové stredisko je ako spoluusporiadateľ podjavorinských folklórnych slávností už od prvého ročníka. Okrem spolupráce pri príprave kultúrneho programu sa podielame aj tým, že sa aj touto formou sprievodných podujatí snažíme napomáhať a udržiavať zvyky a tradície a to prostredníctvom prezentácie ľudových remeselníkov, ktorých aj dnes návštevníci majú možnosť navštíviť v stánkoch, ktoré sú tu k dispozícii. Súčasťou slávnosti boli aj viaceré sprievodné podujatia ako prezentácie ľudových remesiel, rôzne atrakcie pre deti či stánky s občerstvením. Svoje remeslo predstavili umeleckí kováči, košikári, keramikári či drevorezbári. Vystúpili aj viaceré tanečné či spevácké folklórne súbory. Zúčastňujeme sa na tejto akcii, dá sa povedať, každý rok. Už je to 4. ročník s folklórnou skupinou Klenotnica, ženy z Bzinec pod Javorinou. A tento rok budeme mať program z bzinského okolia, z regiónu Bzinec, pesničky a také ľudové, dá sa povedať, tradície. Je to pekné ukázať tie kroje, ukázať tú autentitu, ukázať im tie tradície, ktoré ešte sa zatiaľ zachovali. Sme domáca folklórna skupina Javorinka z Myškej dedinky a chodievame sem pravidelne každý rok, keďže je to v podstate skoro naše domáce podujatie. Dneska budeme hrať podpolanie, je nás 7, traja huslisti, cymbal, kontra, dve kontry a kontrabas. A náš súbor sa skladá z troch zložiek. Hudobná zložka, tanečná zložka a spevácka zložka. No, že chodíme na festivály často, pretože vnučka aj vnúčik tancujú v Čakánke Nové meste nad Váhom, takže sa tak chodíme, zabavíme sa, či je to už Javorina slávnosti, alebo tieto folklórne slávnosti na Rohu. Podporujeme tento folklórne súbory aj tieto festivály, aby sa to udržiavalo na Slovensku. Pre Západoslovenskú televíziu Michaela Kičková.